Madre mía, cuánta parafernalia, ¿no? Tiene este hombre allí. Hola, buenos días. Me llamo Paqui Perona Cortés. Me considero una gitana activista que lucha por los derechos de mi comunidad, de la comunidad gitana. Trabajo desde hace 20 años en una fundación de mujeres feministas para mejorar la empleabilidad de las mujeres gitanas del barrio de la Mina y de otros barrios de Barcelona. Y soy presidenta de la Asociación de Mujeres Gitanas Veu Gitanas, Romanegla Súria. Trabajamos para el empoderamiento de las mujeres gitanas en todo lo que es laboral, comunitario, recuperación de la memoria histórica, pero sobre todo siempre desde una perspectiva de género y desde nuestra propia cultura, desde una mirada desde nosotras mismas. Pero ante todo lo que más me considero es una gitana de base, de barrio, que vivo en el barrio de la Mina y que nací en el campo de la Bota. Estoy muy orgullosa de mis raíces y de vivir dentro de mi comunidad. Gracias. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Peter Polák. Pochádzam z chudobného regiónu. Vyrastal som v rómskej osade na východnom Slovensku. Som Rómom. Už 5. rok teda som súčasťou politiky. 4 roky som pôsobil na národnej úrovni ako poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. A teraz som rok teda poslancom Európskeho parlamentu. A mojimi absolútnymi prioritami v Európskom parlamente sú témy, ktoré sa dotýkajú prístupu k pitnej vode a k kanalizácii pre všetkých obyvateľov, vrátane tých najchudobnejších Rómov v Európe. A ďalšou vlastne kľúčovou témou mojou teda v Európskom parlamente je, aby každé dieťa v Európskej únii, vrátane toho najchudobnejšieho rómskeho dieťaťa, získalo vzdelanie, ktoré je teda kľúčom od zamestnanosti. A teda prioritou v podstate pre mňa je aj to, aby každý človek v Európskej únii mal dôstojnú prácu za primeraný plat. En primer lugar, Sarsam, buenos días, primo, Prala. Decir que me siento muy orgullosa de poder compartir este momento con usted. También me siento muy orgullosa de que haya un gitano representándonos en el Parlamento Europeo. Es un logro, después de tantísimos tiempos, que realmente tengamos los gitanos representación política en los diferentes espacios. Y después de todo esto, pues la verdad es que me gustaría conocer realmente cómo trabajáis en el Parlamento Europeo a nivel institucional y realmente porque desde las bases, desde los gitanos activistas conocemos muy poco realmente y nos llega muy poco de lo que se hace en Europa. ¿Cómo va a proteger Europa a la cultura gitana? ¿O qué va a hacer Europa para proteger a la cultura gitana? ¿Y qué va a hacer también Europa para combatir ese antigitanismo estructural que se imparte ya desde las propias organizaciones y estructuras potentes que hay en Europa y de las administraciones, instituciones, cuando no reconocen realmente nuestra propia cultura, ni hay proyectos ni digamos partidas económicas para trabajar desde la cultura gitana? Rómskych poslancov, ktorí sa hlásia k rómskej národnosti a som rád, že všetci traja napriek tomu, že sme z iných krajín aktívne spolupracujeme a vytvárame v podstate na európskej úrovni politiky, ktoré budú mať dopad pre Rómov v celej Európskej únii. Európska komisia vydala v podstate na 10 rokov strategický dokument, ktorý teda naozaj reflektuje aj problémy, o ktorých ste pred chvíľkou hovorili. Máme za sebou v podstate orgány Európskej únie na to, že aj táto menšina, ktorá mimochodom je jedna z najväčších menšín v európskom priestore, sú Európania, akože, že Rómovia sú Európania. My nie sme teda nejakí cudzinci, my nie sme teda ľudia mimo Európskej únie, my sme súčasťou Európskej únie a chceme, aby Európska únia sa k nám stávala ako k prvotriednym občanom, nie k druhotriednym občanom. Je absurdné, že samozrejme Európska únia
sa snaží dozerať na ľudské práva v mnohých krajinách mimo európskeho priestoru. Upozorňujeme napríklad Čínu, upozorňujeme Rusko, upozorňujeme mnohé, naposledy Spojené štáty americké vo vzťahu k porušovaniu ľudských práv. A nepozrieme sa do vlastnej kuchyne. V európskom priestore, v Európskej únii máme kopec príkladov z rómskych komunít, kde sú dennodenne porušované ľudské práva tejto komunity. Čiže práve tento dokument, ktorý pred pár dňami uzrel svetlo sveta, upozorňuje na to, že nemáme zatiaľ viditeľné úspechy v tejto téme a preto teda treba urobiť maximum preto, aby sme v následujúcich 10 rokov využili vplyv, ktorý dnes máme na to, aby sa ten stav v Európe vlastne zlepšil. Pero si esos proyectos realmente no se enfocan desde una visión gitana, realmente pasará como ha pasado en los otros años anteriores. No serán exitosos, porque el problema que hay cuando los proyectos llegan a las bases, llegan a los barrios, es que tienen muy poco de gitanidad. Están enfocados desde una perspectiva eurocentrista, blanca, que no tienen en cuenta la cultura, ni los valores, ni las dinámicas de los propios gitanos, y lo único que realmente instan en estos proyectos es a cambiar a la población gitana y asimilarlos. Los gitanos no somos tontos y llevamos siglos y siglos y siglos intentando sobrevivir y mantener nuestra cultura. Europa piensa en esto, piensa en realmente cómo proteger la cultura gitana y que la cultura gitana esté en todos los proyectos y sea transversal en todos los proyectos de acceso a las ocupaciones y de acceso a la educación. Y luego otra pregunta que también es realmente cómo estas políticas bajan a las bases. Cuando bajan a las bases nos encontramos con un problema estructural. Estructural porque Europa en sí es antigitana. Y Europa en sí está acostumbrada a reeducar a los gitanos durante siglos. Entonces esta mentalidad sale innata desde los profesionales, desde las administraciones, desde las escuelas, desde el mercado de trabajo. ¿Ha pensado Europa realmente cómo se puede combatir todo esto? ¿Cómo se puede cambiar realmente esta visión de Europa hacia los propios gitanos? ¿Y cómo se puede trabajar esto? Zdieľam vaše názory. Som presvedčený o tom, že akákoľvek zmena v rómskych komunitách môže nastať iba vtedy, ak Rómovia budú participovať nie iba ako účastníci jednotlivých programov, ale ako manažéri, ako tí, ktorí budú tvoriť politiky, tí, ktorí budú riadiť tieto programy a projekty, až vtedy môže nastať reálna zmena v týchto komunitách. Zároveň musím povedať to, že veľmi dôležitá je politická ochota, politická vôľa riešiť problémy Rómov v jednotlivých krajinách. A doteraz v podstate som nezaznamenal v podstate v jednotlivých krajinách politickú vôľu od tých najvyšších špičiek vlastne jednotlivých krajín až po teda naozaj regionálnych nejakých zástupcov, aby sa stav v rómskych komunitách v podstate zmenil. A je nutná participácia Rómov na všetkých úrovniach, aby participovali na riešení týchto svojich vlastných problémov. Vrátanie politickej participácie. Je to naozaj veľmi dôležité, aby Rómovia participovali v podstate aj na politickej moci na všetkých úrovniach. A preto je veľmi dôležité v podstate, aby Rómovia boli súčasťou politického systému. Aby teda naozaj išli do týchto volieb, aby teda kandidovali, aby teda naozaj sa uchádzali o priazeň voličov, tak aby mohli zastupovať aj témy, ktoré dnes v podstate možno pre Európu nie sú, alebo pre členské krajiny nie sú populárne. Treba vnímať to, že Európska únia v podstate vytvára programy a politiky, ale sú to členské krajiny, ktoré implementujú jednotlivé tieto politiky potom následne vo svojich krajinách a regiónoch. Častokrát mnohí Európania dávajú v podstate závinu samotným európskym inštitúciám to, že tieto projekty alebo táto pomoc vlastne neprichádza do konkrétnych regiónov a do konkrétnych teda obcí a miest. Treba však povedať, že sú to samotné vlády jednotlivých krajín, ktoré majú teda možnosť využiť tieto politiky a programy, vrátane finančných zdrojov a implementovať. Bohužiaľ, mnohé členské krajiny, mnohé vlády túto politickú vôľu v podstate
nejakým spôsobom neprejavujú do dôsledkov. Ešte raz iba zdôrazňujem, za 10 rokov posledných sme nezaznamenali v európskom priestore viditeľné posuny v rómskej téme. Preto teda naozaj som bol iniciátorom zmeny, aby nasledujúcich 10 rokov sme zmenili jednak politickú vôľu vo všetkých krajinách vrátane Európskej únie a zabezpečili naozaj dôraznú rómsku participáciu na riešení problémov, ktoré trápia samotných Rómov. Veľmi dôležité je teda povedať aj to, že Rómovia nikdy netvorili homogénnu skupinu. Samozrejme, veľa vecí nás spája, avšak ako problémy v jednotlivých krajinách sú odlišné. Naozaj nájdeme v Európe obrovské množstvo ľudí, ktorí žijú v podmienkach nášho jazyka krásneho a kultúry, temperamentu, lásky k deťom a k rodine. Tak nás spája problém, ktorý pociťujeme v každej krajine. To je teda taký ten anticiganizmus alebo tá diskriminácia, ktorá v podstate je v každej jednej krajine. Inak povedané, mnohí Rómovia, mnohí úspešní Rómovia, v podstate, ktorých máme v Európe, stále sú v očiach množstva Európánov ako ľudia, ktorí sú z podradnej nejakej rasy. Neexistuje žiadna podradná rasa. Existujú iba dobrí a zlí ľudia, tých nájdeme úplne všade a v každej jednej rodine dokonca v podstate máme dobrých aj zlých ľudí. A bohužiaľ, ako častokrát v očiach mnohých Európanov alebo výraznej časti Európanov sú aj úspešní Rómovia ako ľudia, ktorí sú podradnými. A to musíme samozrejme urobiť všetko preto, aby naše školy vlastne sa viac venovali multikultúre, aby naše školy naozaj viac hovorili s deťmi o tom, že kto sú Rómovia, vlastne, že toto nie je v podstate nejaká príťaž, ale naozaj sú to ľudia, ktorí majú tú istú krv, lebo teda napríklad my môžeme sa líšiť ako farbou pleti, my môžeme sa líšiť farbou vlasov, farbou očí, ale krv máme rovnakú a teda toto treba všetko naozaj preniesť aj do školských osnov, aby každá jedna škola v Európskej únii v podstate hovorila jedným a tým istým jazykom, že všetci sme si rovní. A mí lo que más me preocupa realmente es cómo llegarán estas políticas, las formas y cómo, porque que lleguen las políticas, vale, llegarán, usted bien lo ha dicho, cada Estado miembro organizará y dinamizará sus propias políticas, implantará las formas y las maneras de llegar. Pero yo como gitana lo que veo es que cuando llegan, cuando aparcan, cuando aterrizan, realmente cómo aparcan, cómo llegan y cómo aterrizan, no es que no lleguen, sino es que nosotros nos sentimos identificados con ellas. Entonces yo veo que Europa hacia esto mira hacia otro lado, porque cuando llegan los ayuntamientos nadie les exige estas cuotas, nadie les exige estos currículums, nadie les exige estos profesionales. Y esto es lo que hace que realmente las políticas no lleguen a los gitanos. Y luego otro de los problemas que también veo es realmente la forma de evaluar los proyectos, que muchas veces son bajo números cuantitativos. Y los profesionales, como están dentro de la competitividad realmente del mercado, pues van a por números y trabajan con las comunidades gitanas más fáciles y que le dan números. Y el otro porcentaje de gitanos que tienen más dificultad no llegan nunca a los recursos. ¿Por qué? Porque no dan números. Entonces, si no hay una forma de evaluación cualitativa en la cual realmente se valoren y se midan los proyectos desde esa perspectiva, no llegará nunca realmente. Y luego otra cuestión, el marco europeo que contempla realmente a la comunidad gitana nos contempla como un problema. Todo lo que hay que trabajar es desde la exclusión, la exclusión, la marginalidad. Es que ya la misma Unión Europea, es que el mismo marco europeo es antigitano, porque no nos contempla como una cultura.
Naozaj, ako hovoríte mi z duše, a sám som teda pracoval niekoľko rokov v komunitných centrách, zakladal som komunitné centrá a pracoval som s tými najchudobnejšími ľuďmi, takže hovoríte naozaj ako to, čo teda, s čím som prišiel aj do politiky, že akákoľvek politika, ktorá je nastavená, možno aj dobre teda sformulovaná v nejakých frázach a v nejakých ambíciách, sa nemusí vlastne pretaviť do reálnych skutkov v konkrétnom regióne, lebo ten Brusel je veľmi ďaleko v podstate od vašej obce a niekedy sa stane to, že jednoducho to, čo sa v Bruseli povie, tak ako, a čo sa teda vlastne aj napíše, tak sa do vašej lokality nedostane. A práve s týmito teda skúsenosťami som teda došiel do Európskeho parlamentu a mojou úlohou je teda presvedčiť Európsku komisiu, ktorá vytvára tie politiky aj teda následne potom implementuje a presadzuje vlastne aj v členských krajinách tieto politiky, aby zabezpečili dve veci. A toto naozaj, ako som sa snažil v podstate za ten rok tú Európsku komisiu dotlačiť k tomu, aby ľudia, ako ste vy, boli súčasťou vlastne tvorby tých programov a politík vo svojich regiónoch, aby takých ľudí, ako ste vy, nevynechávala v podstate, neboli vynechaní v podstate z toho, čo teda naozaj žiaduce urobiť vo vašom regióne. A presne to, čo ste ukončili, vlastne čím ste vlastne vo váš vstup ukončili, tak sa mi podarilo dostať v podstate aj do súčasnej stratégie, ktorá vlastne na súcich 10 rokov sa bude realizovať, a to je dôsledný monitoring. A ukazovatele. Je veľmi dôležité v podstate, aby sme dopredu vlastne mali jasné pravidlá, čo ideme urobiť, čo ideme zmeniť a koľkým ľuďom teda touto pomocou vlastne ideme pomôcť. A ak som hovoril napríklad, že množstvo ľudí v podstate napríklad nemá prístup k pitnej vode či k kanalizácii, tak ukazovateľom pre mňa je to, že do 10 rokov 95% Rómov v Európe musí mať prístup k pitnej vode ako kanalizácii. Ak teda hovoríme, že naozaj obrovské množstvo ľudí v Európe z radou rómskej teda komunity nemá prístup na pracovný trh, tak ukazovateľom pre mňa a potom, čo môžeme vyhodnotiť, je to, že viac ako polovica nezamestnaných Rómov po uplynutí 5 rokov musí dostať prácu. Že my musíme vedieť v podstate odmerať, čo sa teda udialo. Čiže pre mňa naozaj sú dve dôležité veci a to, čo ste hovorili aj vy. Aby Rómovia boli súčasťou tvorby aj realizácie týchto programov, aby Rómovia boli partnermi, nie teda iba účastníkmi programov. A častokrát možno ľudia z majority si mysleli, že idú robiť dobré projekty. Ale oni nepoznajú túto komunitu. Oni nevedia, čo v tejto komunite funguje, tak ako ste povedali. A preto je veľmi dôležité a v prospech teda veci, aby Rómovia boli tí, ktorí teda naozaj budú súčasťou tvorby politík. A je na čase v podstate nemať iba prázdne slova, nemať iba teda nejaké ambície, ktoré sa nedajú odmerať, ale každú jednu politiku my musíme vedieť, kam ju chceme posunúť. Poznať východiskový stav a povedať si, toto je náš cieľ, ktorý vieme potom odmerať. Inak sú to minuté peniaze a minúta energia mnohých ľudí, ktorí možno to mysleli aj úprimne, ale nemali nastavené v podstate aj ukazovatele, ktoré treba urobiť. A naozaj možno, že mnoho ľudí to myslí vážne ako úprimne s Romami, ale nepoznajú túto komunitu, nepoznajú prostredie, nepoznajú v podstate tradície, nevedia, čo teda v tej komunite funguje a dôsledkom toho môže potom následne vzniknúť to, že ten pokrok sa nezabezpečí. A znova teda iba poviem, nie, že to je potrebné, žiaduce, aby Rómovia v podstate boli súčasťou nie ako účastníci, asistenti v projektoch, ale musia to byť ľudia, ktorí budú pripravovať a manažovať a riadiť tieto programy. Jedine v tomto prípade máme možnosť vlastne posunúť túto tému ďalej. Y también me gustaría decir o preguntarle que cómo realmente podemos llegar las asociaciones gitanas, municipales, que trabajamos en la base, que no tenemos poder, que nos faltan recursos, que trabajamos muchas veces desde el voluntariado, pero que somos las que hacemos la transformación en los barrios y somos las que tenemos el pulso de las necesidades y de la realidad de nuestra población, que no soy yo sola, que vemos muchos,
Que esta pregunta es la que yo traslado desde mis propios compañeros y compañeras gitanos que yo conozco aquí en Barcelona, ¿no? Y me han dicho, pregúntale esto, y por eso os lo pregunto. ¿Cómo podemos llegar a Europa? ¿Cómo podemos tener voz en Europa? ¿Qué debemos de hacer? ¿Cuáles serían las formas para que nosotros realmente se nos escuchen nuestras voces? ¿Qué podemos hacer los gitanos realmente que no tenemos poder para poder llegar a estos espacios, poder hablar, poder decir y poder realmente compartir con ustedes, con los eurodiputados, con Europa, con Bruselas? Estar en los espacios que realmente se cuecen todo esto, no yo, sino hay muchísimas personas más. Y si puedo hablar de Barcelona, yo comparto con otras de Madrid, personas súper capacitadas que tienen el mismo discurso y no llegan. ¿Qué podemos hacer? Z mojej pozície poslanca Európskeho parlamentu budem robiť všetko preto, aby som vaše teda postrehy a vaše teda skúsenosti s tým, že teda ten prístup k európskej pomoci v podstate vy nemáte nejaký priamy, tlmočil Európskej komisii, ktorá je zodpovedná v podstate za politiky, ktoré sa majú v najbližších 10 rokov realizovať. Čiže určite budem tlmočiť v podstate Európskej komisii vaše teda naozaj skúsenosti s tým, že naozaj ako tie politiky sa k vám nedostávajú. Určite budem teda naozaj Európsku komisiu konfrontovať aj s tým, čo sa teda deje vo Španielsku, pretože každá jedna vláda, každá jedna teda členská krajina má mať vytvorený kontaktný bod. Čiže každá jedna, aj španielská vláda má mať teda vytvorený kontaktný bod na to, aby teda bol mostom medzi Európskou komisiou, ale aj Rómami v podstate žijúcimi v jednotlivých členských krajinách. Čiže budem sa pýtať v podstate aj na váš kontaktný bod, ako teda realizuje politiky, ktoré Európska komisia vlastne v súčasnosti realizuje a bude nasledujúcich 10 rokov vlastne rozvíjať. Čiže budem sa pýtať, budem mať niekoľko otázok na Európsku komisiu vo vzťahu teda k problémom, o ktorých ste mi pred chvíľou teda hovorili. Muy bien, se lo agradezco y le deseo que verdaderamente tenga mucho éxito en su política, porque el éxito de usted será el éxito también mío y de mi comunidad, de nuestra comunidad. Sastipen, taimestipen.